Dobrý deň vám prajem tentokrát z Rimavskej Soboty, kde dnes zasadalo zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. A ako vždycky vytiahnem aj dnes zo pár takých bodov, ktoré ma zaujali a sú pre mňa nejakým spôsobom dôležité a zaujímavé. Schválili sme zmeny a doplnky číslo 5 územného plánu, na ktorých sa pracovalo od roku 2019. Ďalej sme prerokovali spolufinancovanie, alebo teda združenie investície na križovatke na južnej strane Sliača, na ceste, ktorá patrí Banskobystrickému samosprávnemu kraju. Odsúhlasili sme spolufinancovanie viacerých projektov vylepšenia budov alebo vybavenia stredných škôl a takisto sme schválili spolufinancovanie rozšírenia programu SPACE, to sú jednotné kontaktné miesta pre mladých. Podľa mňa je to veľmi úspešný projekt. Za zmienku stojí tiež to, že sme schválili spolufinancovanie rekonštrukcie budovy na Komenskej ulici v Banskej Bystrici, kam by sa mal presťahovať úrad Banskobystrického samosprávneho kraja. A okrem toho sme dostali viaceré informácie, niektoré sa týkali zavádzaného IDS, čiže integrovaného dopravného systému. A napríklad zaujímavé bolo, že je viacero záujemcov v priemyselnom parku vo Filiakove. Prajem pekný deň, dovidenia.